Číslom 1 Peter Bartovský. Medzi nás prichádza aj Peter Rusina. Do kádra patril ešte ďalší brankár Peter Gabriš. Číslo 18 Mamadou Bagayoko. Číslo 11 Mario Božič. Číslo 6 Priatelia, poďte so mnou, ale všetci na každé meno. Martin Bogatka. Číslo 29 Radek Osobil. Číslo 8 Erik Jeter. Číslo 19 Karim Jeter. Číslo 28 Marian. Číslo 9 Ďuri. Číslo 5 Tomáš. Číslo 13 Milan Ivana. Číslo 24 Peter Janošík. Číslo 15 Filip Kiš. Číslo 23 Christian Kočák. Číslo 20 Krešimir Kordič. Číslo 20 práve za nami. Číslo 4 Jan Králi. Číslo 7 Marko Milinkovič. Číslo 12 Branislav Obředa. Číslo 25 Lukáš Poušek. Číslo 16 Boris Turčák. Číslo 14 Akoš Sarka. Číslo 21 Peter Šepanovský. Číslo 33 Filip a číslo 10 kapitán Igor. Dámy a páni, medaily odovzdávali páni Dušan Titel a Jan Kováčik. A teraz príde aj tá chvíľa. Teraz príde aj tá chvíľa. Chceme počuť všetky hlasivky. Pánko, žiješ ešte? Priatelia, moment. Máme tu ešte ďalších členov, ktorí sa prižili o tento veľký úspech.